Namaste. Posielam vám veľa lásky práve tam, kde ste. Z Mexika, zo Šambaly. A občas ani nemám slová. A tak čakám, kým sa energia sformuje, aby som vám priniesla posolstvo, aby sme vzájomne zdieľali energiu tejto veľmi mocnej doby prebudzania nového vedomia. Posolstvo smerované na NOW, ktorý je 11.2.2021. Tento týždeň ale už začína 8. v pondelok, 8. februára, a preto každý ten jeden deň navyšuje vibráciu, formuje naše vedomie a prebúdza našu myseľ, harmonizuje našu dušu a naladiuje naše telo na prebúdzanie a otváranie tých nových brán, ktoré sú spojené práve s týmto dňom. 11. februára. Cez energiu numerológie pozrieme sa na to. Je to veľmi mocný deň, pretože kód tohto dňa je 11911. Dar, energia, ktorá pôsobí v ten deň, je energia božského napojenia. Jedenástka je božská spravodlivosť. Otvorené brány, dve jednotky pri sebe. Ja a Boh sme jedno. Prúd, napojenie, neutralita. Práve keď sme v strede, keď nehodnotíme, nesúdime, keď nájdeme v našom vedomí mier a pokoj a sme iba čistý pozorovateľ v každom tom jednom prítomnom okamihu, sme v napojení na božský zdroj. V každom tom prítomnom okamihu máme všetko, čo potrebujeme. V každom prítomnom okamihu sa cez nás premieta božská spravodlivosť, božský zdroj. V každom prítomnom okamihu sme v jednote s celým stvorením. A preto ten najjednoduchší spôsob, ako sa prepojiť so zdrojom, ako sa napojiť na svoje posvetné srdce, je uvoľniť sa a precitnúť v tu a teraz. Zdá sa to jednoduché a pritom je to tá najväčšia výzva. Každý z nás v sebe má tú cestu, ten spôsob, ako sa napojiť na tu a teraz. Anjeli sú nám veľmi blízko v tento deň, zvlášť, pretože vždy, keď je 2.11., 29. aj 20. je to energia prebudeného srdca, otvoreného srdca. Sme viac citliví, vnímaví, sme viac intuitívni. Sme veľmi senzitívni, empatickí. To srdce, tá energia dvojky, je prijatie obidvoch polarít. Prijatie obidvoch polárit. Vtedy je srdce otvorené. V tento deň je veľmi dôležité len sa ponoriť do toho prúdu bytia a vnímať symboly, ktoré zdroj prináša. V ten deň sú otvorené časopriestorové brány. Doslova sú odhrnuté závoje a môžeme sa dotýkať tých tajomstiev, ktoré pre každého z nás sú v ten daný moment potrebné k poznaniu, k seba uvedomeniu, k napojeniu.
ten deň prebudené bytosti sa stávajú ako otvorenými kanálmi, cez ktoré Boh dýcha. Dochádza k veľkému uvoľneniu, očisteniu. To je ten výdych. A cez nás sa očisťujú energie Gaj, energie iných ľudí, naše energie. V ten deň je tak dôležité otvoriť srdce a nájsť ten dotyk božskej lásky v sebe. Bože, čo mám teraz vedieť? Čo si mám uvedomiť? Čo môžem uvoľniť? Čo sa môžem oslobodiť? To je ten najvyšší vzťah, aký hľadáme vo svojom živote. Vzťah k Bohu, vzťah k Stvoriteľovi, vzťah k vyššiemu ja, vzťah k univerzu, k tej najväčšej božskej tvorivej sile, ktorá má toľko mien a ktorá vždy prebýva v nás. Len otvoriť srdce. Prichádzame postupne k tomu dňu, kde životné poslanie alebo poslanie toho novu, ktorý je vždy energia na celý ďalší mesiac, že čo zasejeme v ten deň veľmi, veľmi hlboko, pretože nov zasieva semienka. Začína sa nejaké nové tvorenie, nejaký nový proces. Je to energia deviatky. Deviatka je duchovné poznanie, duchovné uvedomenie, hĺbka, minulosť, podvedomie, ticho, spočinutie, sebapoznanie, analýza, pustovník. Otvorme srdce a vnímajme v tichu dotyk božských sfér. Pýtajme sa, kto som, aké je moje poslanie. Ako môžem naplniť svoj vnútorný pokoj? Ako môžem pomôcť v tejto dobe? Je to zároveň čas, kde sa ukončuje jeden cyklus, aby sa mohol začať nový. Deviatka znamená pravda. Prichádza k mnohému odhaleniu. Srdcom, intuíciou dokážeme poznať viac, ako nám myseľ ponúka, ako nám ponúkajú médiá, ako nám ponúkajú rôzne povrchné informácie. Naša duša pozná odpovede a my to poznáme v tom vnútornom rozochvení. Vnímajme tú hĺbku a múdrosť v každom jednom z nás. A dôverujme tomu, pretože práve v tom tichom rozhovore s Bohom, v tej modlitbe, sa prebudza to najbližšie spojenie, ktoré potrebujeme pre túto dobu, aby sme poznali, čo je ten ďalší krok, aký je zmysel tohto všetkého. Každý jeden deň v tom hlbokom rozjímaní sa Boh dotýka našich srdc a prináša nám cez symboly, cez tie synchronicity, ktoré sa dejú, cez ľudí, ktorí prichádzajú, cez tie posvetné vzťahy, ktoré teraz majú tak obrovskú silu. Veľmi dôležité informácie a každý z nás ich môže poznať cez to bytie. Ani nie cez mysel. Ale zrazu ten aha moment, to uvedomenie, to zacvaknutie, také, že aha. A prichádza to zvnútra. Ten kľúč, tá jedenástka je
Božská spravodlivosť. Poznanie, že všetko sa deje v správny čas, správnym spôsobom, v tom dokonalom božskom načasovaní a cez tých ľudí, s ktorými máme dohodu duše. Všetko je dokonalé a všetko je v rovnováhe. Všetko je spravodlivé. 11.9.11. Fú, je to ako zázrak Božích sfér. Je to poznanie a veľmi intenzívne a pravdivé pôsobenie všetkých vesmírnych zákonov. Najmä v tomto období môžeme jasne poznať to premietanie, čo sa nám zrkadlí, ako sme nastavení vo vnútri. Keď dookola nás vidíme nespravodlivosť, bolesť, okamih beznádeje a strachu, nastavuje sa nám reflektor, že toto je potrebné očistiť a uvoľniť. Tie pocity, tie programy je dôležité rozpustiť, uvedomiť si ich, pomenovať ich a priniesť tam svetlo. Pozvať svetelné bytosti, archanielov, božský zdroj, lásku, Krista, božskú matku, svoje vyššie ja, len svetlo. Vo všetkom je zdroj. A odovzdať to. Je to čas veľkého odpustenia. Pustenia. Práve tam, kde sme súčasťou tejto veľkej, obrovskej premeny. Keď sa v nás práve v tento čas cítime po tomto veľkom očistení, ktoré bolo a ešte stále pokračuje v období toho odbúdajúceho mesiaca, dovolme, nech sa očistí naše srdce. Nech sa očistia všetky programy. Len to odovzdajme tomu zdroju. Osmeho. Celý týždeň vlastne je poznačený energiou pondelka. Veľmi zosilnený čas. Tá osmička zosilňuje všetko. 15. Poslanie. 15. je diabol. 15. zároveň je uvedomenie si tej temnej strany. Uvedomenie si zároveň toho, že vo svete existuje a ovplyvňujú nás obrovské svetelné energie duchovných civilizácií a duchovných svetov, ale zároveň aj tie temné civilizácie, aj tie temné svety. Všetko to participuje na tejto hre. Konca starého a začiatku nového cyklu. Je dôležité uvedomiť si, že čomu dávam priestor v mojom vedomí. Pretože podobné priťahuje podobné. Naokolo môžeme vidieť veľmi intenzívne pôsobenie tých temných civilizácií, najmä na poste vlád a štruktúr sveta. Je to čas otvoriť sa láske, prijatiu. A poznať, že všetko je slobodná voľba každej bytosti. My sa sami môžeme rozhodnúť v každom okamihu, ako sa chceme cítiť a čomu dáme priestor v našom vnútri. Láska je vždy silnejšia ako strach. Svetlo nebojuje proti temnote. Svetlo len svieti. Vyšlime svetlo do všetkých kútov našej bytosti. Nechajme prúdiť svetlo práve tam, kde je strach, kde je tma. A keď sme plní tej lásky, nechajme prúdiť svetlo do všetkých štruktúr sveta. Pretože tma je nedostatok lásky. A čím viac svetla, čím viac svetlom
sa naplníme, čím viac svetla v sebe prebudíme, tým viac túžime dávať a zdieľať spôsobom, ktorý je nám blízky a prirodzený. Vtedy sme len ten prúd. Vtedy sme súčasťou toho prúdu. Zároveň teraz sa prebudzajú všetky tie božské, ako tým dotykom, tým boskom božskej sféry. Sa v nás prebudzajú duchovné dary. Spojme sa vo svojej láske. Predstavme si v meditáciách, pretože dochádza k skutočne veľkému prebudeniu a spájaniu svetelného bieleho bratstva. To je energia poslov svetla v každom jednom z nás. Vnímajme, ako dovolíme si nastúpiť na tú vlnu a udržovať tú vibráciu duchovného tvorenia a zdieľania v nás. Keď tá energia porastie, vytvorí sa kvantový skok. Vytvorí sa kvantový skok, v ktorom sa prebudia všetky svetelné kódy v našom vedomí a každý z nás to pocíti. Vytvorí sa kvantový skok v podobe vytvorenej svetelnej mriežky elektromagnetického poľa, plného nových informácií, a začne sa postupne rozpadať štrukturálny systém starého sveta. Našou úlohou je len udržať lásku, uvoľnenie, zameranie na to pozitívne, zameranie na to, čo nás baví, čo nás rozpína. Uvedomenie si, že sme vzájomne spojení, in lakeš, ja som ty a ty si ja. Je to tak dôležité práve v tejto dobe, kedy 11.9.11. Wow, koľko planét je v znamení vodnára. Saturn. Na 12. stupni je Jupiter s Venušou. Jupiter, božské rozpínanie duchovných sfér, duchovnej pravdy. Venuša, láska, krása, harmónia, vzťahy. Prebudzanie a intenzívne spájanie posvetných vzťahov, ľudskej lásky, nie mocnejšej sily na planéte, ako je ľudská láska. Slnko, mesiac na jednom stupni, matka a otec, vedomie, životná sila a city. Merkúr, múdrosť. Wow! Všetko rozžiaruje znamenie vodnára, čo je sila duchovnej transformácie, prebudenej šakty, kundalíny. Životná sila, ktorá prúdi pozdĺž chrbtice, životná sila, ktorá prúdi v osi sveta. Rozpína sa a preniká až do srdca vesmíru. Navyšuje sa táto vibrácia, oslobodzuje všetky vlákna, všetky putá, ktoré už nie sú súčasťou toho nového nastavenia. Udrž svoje vedomie. Nech sa deje čokoľvek. Skutočne tým pondelkom, pondelok, útorok, streda sa bude stále viac a viac zosilňovať tá polarizácia svetla a tmy, dobra a zla, systému a slobody. Sloboda je náš najväčší dar a je prirodzená. Nesmieme na to nikdy zabudnúť. Vnímajme to cez svoje srdce. Každý jeden deň vnímaj všetko cez svoje srdce. Vnímaj, čo ťa naplňa a vnímaj, čo ťa obmedzuje. A rozhodni sa pre to, kde cítiš ľahkosť. Práve Venuša s Jupiterom na 13. na 12. aj čosi 13. stupeň vodnára je v kvadratúre z Lilith v Bíkovi. Kvadratúra je vždy na päťový aspekt, je to niečo, čo vyvoláva trenie a tým kvantový duchovný skok cez uvedomenie.
Lilith je spojená s minulými vteleniami. Je plne otvorená energia Atlantídy. A práve tej bolesti, keď sa odpútalo 10 vlákien našej božskej DNA, keď sme sa zrazu ocitli v tej tme, v tom oddelení. Každý z nás to zažíval úplne inak. Ale práve v tejto dobe sa v nás otvára a môže sa otvárať rôzne pocity, ktoré súvisia so smútkom, s beznádejou. Je to ako najväčšia tma je pred svitaním. Buďme trpezliví, sledujme tieto pocity. Otvorme im srdce, presvetlíme láskou. Pretože dochádza k postupnému znovu napájaniu tých božských vlákien tvorenia. My to nerobíme, ale ten náš najbližší partner, naše vyššie ja, sme to my sami vo vyšších úrovniach bytia. Otvorme sa pomoci svetelným bytostiam, otvorme sa viere, otvorme sa tým zázrakom, ktoré sú vo všetkom, keď to vnímame srdcom. Tak, 24 minút a máme pre vás úžasnú správu. Archanielské karty, vedomia jednoty, slnka v srdci, 52 kľúčov pre poslov svetla, kde ich mám, sú v novom vydaní a sú nádherné, sú žiarivé. Ja tu mám ešte to úplne prvé vydanie, to už bude štvrté vydanie tých archanielských karát. A zároveň budú znovu vydané tieto naše nové karty, pretože už sa vypredali. Takže aj karty pre orákulum života, pre poslov svetla. Takže z každého tri karty práve na tento nov, práve na toto obdobie, kde všetci poslovia svetla sme na tých správnych miestach ukotvení. Bože, toľko svetelných bytostí Atlantídy, zasvetencov Egypta, kňažiek i kňazov Lemúrie je práve v domovine Slovenska i Čiech. Vnímajme tu svoju hodnotu. Hodnotu duchovného vnímania. Hodnotu duchovného rozpínania. Hodnotu duchovných darov, ktoré v sebe nesieme. Vnímajme to pri pohľade do očí. Jeden druhému. Vidím ťa. Vidím Boha v tebe. Dovoľme si to pripomínať. Tak. Namaste. Á, wow. 48. Očakávaj zázrak. Nazvala som túto kartu Očakávaj zázrak, ale v skutočnosti znie to veľmi pozitívne. Aj to je pozitívne. Ale 4. aj 8. sú sú karmické čísla. 4. fyzická karma, 8. duchovná, energetická karma. Znamená to, že ako na tomto obrázku bytosť je v strede všetkých polarít 12 znamení zverokruhu. Sme v strede a vytvára sa obrovský tlak z každej strany. Práve preto, aby sme nevystupovali zo svojho stredu, ale našli cestu do toho stredu. K sebe, do srdca. Pod tlakom sa tvorí diamant. Pod tlakom sa tvorí diamant. Iba dýchaj a kráčaj. Každý ďalší krok je väčšie a väčšie svetlo. Očakávaj zázrak, pretože sme v napojení
v napojení na božský zdroj, v napojení na jadro Matky Zeme. Dýchaj touto božskou osou. Každý jeden deň ráno si ju otvor a prebúdzaj. Vnímaj to ukotvenie z jadro Matky Zeme. Tam je sila zdravia, my sa rodíme cez ňu. Vnímaj to ukotvenie cez siedmu čakru s kozmickým zdrojom. A precíť, že ten kozmický zdroj, to slnko, i to srdce Matky Zeme, to všetko nesieš tu v tom strede. Slnko v srdci. A ďalšia karta. Tvorca, jednotka. Áno, prebudza sa sila vedomého duchovného tvorenia. Vnímaj, ako máš v rukách. Či to už nazveš čarovnú paličku. Silu vedomého tvorenia. Caduceus. Alebo Nílsky kríž. Alebo dlane plné svetla. Ty vieš, čo je tvoj zámer. A čokoľvek si dokážeme predstaviť, tým môžeme byť. Tvorivá sila. Posledná karta. Nasleduj inšpiráciu. Áno. V okamihu ako v prítomnosti tej najväčšej tmy je potenciál toho najväčšieho svetla. Záleží na tom, čo sa rozhodneme vidieť. Záleží na tom, kam nasmerujeme pozornosť. Otvor sa a vnímaj tie inšpirácie, ktoré prichádzajú z Božích sfér. Takže cesta do stredu, v akejkoľvek situácii, očakávaj zázrak. Vnímaj, že ty si tá tvorivá sila a cez víziu a predstavivosť usmerni svoju pozornosť a svoj pohľad na to, čo chceš, aby sa dialo. A nasleduj inšpiráciu. A aké archanielské kľúče nás budú sprevádzať? Archaniel Michael. Sebavedomie. Rozpomeň sa na to, kto si. Si nekonečne milujúca, vzácna bytosť. Stená celým vesmírom. To je to sebavedomie. To nie je ego. To je poznanie toho, že v nás prebýva a cez nás tvorí Boh. Archaniel Michael, teraz je tá sila vnímať jeho pôsobenie. Výživa. Aké dôležité. Archaniel Rafael, naše telá sú veď vieš, zušľachtuj ten chrám, zušľachtuj tú živú bytosť, to vedomie, ktoré sme si požičali a ktoré máme zdokonaliť. Vnímaj ho s tou najväčšou láskou a dopraj mu tú najvzácnejšiu výživu. A ty vieš, čo potrebuješ. Tak mi chýbajú zamrznuté rieky a potoky. Odpustenie. Archaniel Chamuel. Láska. Odpustenie začína prijatím. Príjmi všetko také, aké je. Prijatím sa rozpúšťa odpor. Prichádza pochopenie, že všetko nám slúži. A s pochopením prirodzene prichádza odpustenie. Z celého srdca vám ďakujeme, že spolu môžeme tvoriť cez prepojenie, cez prebúdzanie toho najvyššieho, čo v sebe máme.
môžeme tvoriť ten zázrak, ktorý sa uprostred tej temnoty, uprostred tých ruín toho starého sveta zobúdza. Festival svetla 22.2.2021. Pripojte sa k nám, bude to úžasné. Namaste, milovaní, buďte zdraví, buďte šťastní, buďte vedomí. Ľúbime vás.